To, čo sa udialo v priebehu posledných dní, si ja pravdepodobne budem pamätať asi do konca života, pretože takto impactful week som naozaj že veľmi dlho nezažil. Na začiatku týždňa bolo všetko normálne, úplne v pohode, potom sa začali veci sarať. Začala mať Meta nejaké isté problémy, ktoré som zistil, chvála Bohu, že neboli teda len u nás a neovplyvnili len výsledky našich klientov, ale bolo to celkovo na celej platforme a u každého reklamného účtu. Toto video nebude žiadne technické, nejdem tu hovoriť o technických veciach, štýloch reklamy, čo púšťať, kedy púšťať a tak ďalej. Teraz to chcem skôr zobrať z toho hľadiska, že človek nikdy nevie, čo ho čaká. A to len v priebehu pár dní od toho, čo sa mu stane najhoršia vec za celú dobu, čo podniká, a potom jednoducho si ani by si možno nepomyslel, že koľko teraz sa môže stať toto, tak to presne sa stalo a vlastne bolo to asi najviac impactful week v mojom živote. Ako som spomínal, začiatok týždňa OK, utorok, streda a tak ďalej, začali sa veci kurviť. Kurviť tým spôsobom, nedoručovali sa tak, ako sa mali reklamy, nechodili také výsledky, s akými by sme my boli spokojní. Tým pádom to boli pár telefonátov od klientov, ten tlak a tak ďalej, tam je, hej. Možno sa to nezdá, pravdepodobne veľa ľudí, čo nepodniká, o tom ani nevie, ale ten pressure z okolia a jednoducho tie očakávania, ktoré vy raz dáte, musíte istým spôsobom naplniť. A práve preto človek, podnikateľ, si musí poradiť s tým, ako to spraviť čo najlepšie a ako doručiť výsledky aj v dobe, keď vlastne aj celá Meta, respektíve celý Facebookový systém ide proti nemu. To sa práve udialo v našom prípade, kedy ja som asi 2 dní po sebe skoro nespal, pretože jednoducho stále mi hmela hlava o tom, ako to opraviť. Narazil som na jedno video od Christiana Schuteho, čo je podnikateľ, ktorý stojí za ticketing softverom tímov ako Red Bull Racing, McLaren, Mercedes AMG Petronas a tak ďalej. A on hovoril v jednom videu, že keď sú veci fucked up, to, čo treba spraviť, je nakresliť si štvorček. A do toho štvorčeka si donútra písať veci, na ktoré máme vplyv. A týmto veciam sa začať venovať postupne jednej po druhej. Pretože keď si ja spíšem aj veci, na ktoré nemám vplyv a sú posrané, tak budú posrané stále, pretože ich neviem ovplyvniť. Možno ich ovplyvniť tým, že začnem sústrediť na tie veci, ktoré dokážem kontrolovať, zmeniť a tak ďalej. Čiže u mňa to začalo tým, že som začal sa venovať veciam, ktoré dokážem kontrolovať. Samozrejme, že za hodinu alebo za deň sa to celé neopravilo, ale bol to proces a systém, ktorým som vedel, že teda spravili sme naozaj teraz veľkú zmenu, bude to mať vplyv, možno 48, možno 72 hodín, ale bude to mať vplyv. Prešlo pár dní, prišiel záver týždňa, piatok, išiel som z posledného stretnutia z Trenčína s našim českým obchodným partnerom, vraciam sa do kancelárie, pozerám výsledky tabuliek, stále nič moc. Hovorím si, OK, napíšem klientom, treba trošku trpezlivosti, predsa, viete, tá reklama, kým sa schváli, kým sa s tým Facebook naučí pracovať a tak ďalej, chvíľku to trvá. Napísal som jej správy, všetko OK. V sobotu ráno som vyražal hneď do Viedne na konferenciu, kde som vlastne celý deň bol na speechoch, na networking eventoch a tak ďalej. Čiže nejako som tomu nevenoval pozornosť. Dneska je nedeľa ráno, ja som sa zobudil a pozeral som na výsledky a vlastne dokázalo sa nám delivernúť. Dokázali sme za jeden deň dobehnúť celý týždeň, čo sme mali v podstate zameškané s výsledkami. Čiže klienti vlastne keď si zajtra otvoria, kto nebude robiť dneska, väčšina našich klientov robí aj dneska, čiže pravdepodobne už dneska prídu nejaké správy od nich, ale predpokladám, že budú veľmi nadšení a ja som spokojný, pretože sme im dokázali doručiť to, čo sme im slúbili. A zase je tu len o tom sa sústrediť na to, na čo máme vplyv. Preto človek nikdy nevie, čo sa mu stane za nasledujúcich 3 až 4 dní a nemal by sa opúšťať len skôr, že sa mu stane jedna vec, pretože môj spoločník mi povedal jeden veľmi dobrý príbeh o Šalamúnovi. Šalamún má mať narodeniny a povedal, že chce dostať, respektíve, že chce nejakú vec, už mal všetko, a že povedal, že chce nejakú vec, ktorá ho aj rozplače, aj rozosmeje. Tak myslím, že to bol nejaký jeho známy alebo nejaký jeho podriadený, povedal, že ide nájsť teda na trhy nejaký darček. Hľada, nevie nájsť, až nakoniec nájde jeden prsteň. A na tomto prstení je vyrité This too shall pass. Čo to znamená? This too shall pass znamená aj toto prejde. Hej, keď to vezme do doslovného prekladu. Alebo aj toto pominie. A môžeme sa na to pozrieť práve z toho pohľadu, že keď sme v zlom období a pozrieme sa na ten prsteň This too shall pass. Aj toto zlé obdobie pominie a príde to dobre. Ale na druhej strane sa na to musíme pozerať aj z toho pohľadu, že keď sme v
super období, darí sa, čísla idú hore, všetko je dobré. This too shall pass. Aj toto dobré obdobie pominie a zas príde to zlé. Pretože ako príde zlé obdobie, príde aj dobré obdobie a tak ďalej. Je to nekonečný kolobeh života. Čiže to, čo mne pomohlo, bolo this too shall pass a nasledujúce 3 dní kompletne mindshift, jednoducho nastavená hlava úplne inak a sústrediť sa na to, aby sme deliverli a kontrolovali to, čo môžeme kontrolovať a zmenili to, čo vieme reálne ovplyvniť. Čiže skrátke by som to celé zhrnul. Človek nikdy nevie, čo ho čaká na nasledujúci deň alebo o 2 dní a preto je zbytočné si kaziť možno týždeň alebo mesiac alebo súdiť seba, dokonca odsúdiť seba len na základe jednej veci, ktorú spravím zle. To je asi najväčší breaking point, pretože veľa ľudí spraví len jednu vec zle a už si hovoria, ja som zlý, ja neviem spraviť toto, len na základe jednej veci. Ponaučím sa, idem ďalej, 5 sekúnd, spravím nejakú chybu, zahodím to za hlavu, za 5 sekúnd už o tom neviem, hotovo. Veľa ľudí jednoducho premýšľa nad tým, čo spravili zle, postavujú sa nad tým, nie, na čo? Na čo? Proste jednoducho, spravil som blbosť, OK, alebo spravil som chybu, OK, ponaučím sa, idem ďalej, už tú chybu neurobím. Simple as that. Takže základ je nikdy sa neodsudzovať samého seba, pretože keď nerešpektujete samého seba, nebudú vás rešpektovať druhý a tak ďalej. Jednoducho, keď nie ste úprimní sami k sebe, tak vy nerešpektujete samého seba. Musíte si stať za tým, čo poviete. Musíte dodržať to, čo sami sebe poviete, pretože keď vy si poviete, že vstanem o 7 a vstanete o 8:30, nikto vám to nebude vyčítať. Jediný, kto si to bude vyčítať, ste vy. A pretože viete, že sa nedokážete na seba samého spoľahnúť, tým pádom nie ste úprimní sami k sebe. A toto je tá najväčšia chyba. Byť úprimný sám sebe je základná vec k tomu, ako sa neustále posúvať ďalej. Odo mňa všetko. Vidíme sa pri ďalšom videu.